Ľudia, vítajte u tohto videa, kde si postavíme jednu takú vec. Ja poviem, skúste vy uhádnuť. Ale neviem, budem to asi kopať do zeme, ale... Takto si tu postavíme takú dlhú plochu, lebo to bude fakt dlhé. Takže to je na šírku a na dĺžku to bude ešte o dosť dlhšie, takže takto to ideme pekne takto staviať, lebo ešte stále to jej není ani polovica. Dobre, toto takto pospájam. A ideme na ďalšie. Ideme takto to postaviť a ja vám ukážem už iba, ako je tá plocha postavená. Dobre, takto to je urobené. A teraz to treba vyplniť. Dobre, už som to konečne dostával. Chcete to vidieť? 3, 2, 1. Tada! Daj odber na kanál Fidorko a... Či vlastne nie, daj odber na kanály Fidorko a... Potom sa tu takto pozrieme ešte na 2 youtuberov. Dobre, takže jeden z nich sa volá Pandipalko 007 a druhý z nich sa volá Enceleos. Dobre, no. Ešte tu píšem. Dajte odber aj mne, nech dám 1k subs, takže 1000 odberateľov. Ďakujem za podporu. Smiley face. Prosím, dajte fakt ten odber. Trvalo mi to stavať 1,5 hodiny. Viem, že to nevyzerá kto vie ako dobre, ale tak. Plánujem väčšie špeciály, no a ten veľký špeciál ešte uvidíte, čo bude za 1000 odberateľov, ale najprv musíte dať tých 1000 odberateľov až potom. Dobre, toto je koniec dnešného krátkeho videa. Uvidíme sa u ďalšieho videa a čus.